Tanečno-športové centrum Kežmarok je tanečný klub s úctyhodnou 58-ročnou tradíciou a z jeho pomyselných rúk už vyšlo niekoľko veľmi úspešných tanečných párov. Klub prednedávnom zorganizoval už 32. ročník tanečnej súťaže s názvom Ľanový kvietok. Na prestížnej súťaži malo vďaka klubu tanečného športu Aknela a jeho dvom tanečným párom zastúpenie aj naše mesto. V kategórii Junior 2D nastúpil v štandardných tancoch aj v latinskoamerických tanečný pár Lukáš Drábik a Alexandra Ševčíková, ktorý si vytancoval 5. miesto v štandardných a 6. miesto v latinskoamerických tancoch. Príjemným tanečným výkonom veľmi potešil tanečný pár, ktorý je vicemajster vo svojej vekovej kategórii, Maximilián Nemrava a Sára Brodnianska, ktorý sa pretancoval cez finále a umiestnil sa na peknom prvom mieste v tancoch štandardných. V latine, ako ju tanečníci volajú, sa do vytúženého finále taktiež pretancoval bez akéhokoľvek zaváhania a znovu potvrdil svoju kvalitu a umiestnil sa na vynikajúcom druhom mieste. Naozaj je výborné, že v Aknele sa rozvíjajú takéto mladé talenty, ktoré šíria výborné meno nášho mesta.